Košice a MHC Mikron Nové Zámky. V rámci 52. kola sa všetky zápasy začínajú dnes o 18. hodine. A tak ani tento zápas nie je výnikou. Môžeme si v rýchlosti predstaviť súpisky oboch tímov. V bráne Nových Zámkov nastúpi z 31. Kristián Pavlas. Náhradným brankárom bude Patrik Nechvátal s číslom 8. Prvá formácia Samuel Lebrek 28. Andrej Hatala, Martin Andrisík, Filip Bajtek a Patrik Števuliak. Druhá formácia Samuel Ferreta, Marek Drtina, Juraj Jurík, Branislav Fábry a Petr Obdržálek. Tretia formácia Branislav Pavúk, Alexander Magovac, útok Rokoň, Holovič a Mikula. V štvrtej formácii Samuel Hain ako 7. obranca a útočník číslo 10 Richard Ondrušek. HC Košice nastupuje do tohto zápasu s brankárom Stanislavom Skorvánkom. Prvá formácia Žiga Pavlin, Jurij Repe, Braňo Rapáč, Michal Chovan a Marcel Hašák a zvyšok formácií si povedne po slovenskej hymne. Predstavovanie formácií HC Košice. V tej druhej teda Dávid Ružička a Patrik Koch, útok Roman Fajt, Dávid Skokan, Jakub Sukel. Tretia formácia Václav Čížek, Vojtek Zeleniak, Denis Paršin, Dalibor Bortňák a Pavel Klhúpek. Štvrtá formácia Juraj Milý, Juraj Eliáš a Samuel Naď. Úvodné buly tohto zápasu vhodí Vladislav Naď, športovec roka mesta Košice. A po tomto ceremoniále už bude všetko pripravené na ostrý štart dnešného zápasu. Môžeme si povedať v krátkosti, že HC Košice a Mikron Nové Zámky sa od prvého účinkovania Nových Zámkov v najvyššej súťaži stretli v 20 prípadoch. 15 krát boli úspešní Košičania. 5 víťazstiev na svojom konte majú hráči z juhu Slovenska. Košičania doma bez bodu proti tomuto súperovi vyšli iba raz, a to v prvom vzájomnom zápase v Steel Arene 16. októbra 2016. Odvtedy HC Košice stále proti Novým Zámkom na tomto ľade bodovali. No a uvidíme, aká bude skutočnosť v dnešnom zápase. Košičania už v predbrankovom priestore HC Nové Zámky. Chovan sa snažil spracovať prihrávku od Marcela Haščáka, ale to sa mu nepodarilo, a tak prípuku už teraz tým z Nových Zámkov. Nová akvizícia Zámčanov Samuel Lebrek rozohral prvú akciu, ale puk sa
vrátil iba späť do hĺbky pásma a prvé striedanie HC Nové Zámky bolo chybné a čiarový rozhodca napočítal 6 hráčov na rade. A tak prichádza prvá presilová hra pre HC Košice. Už po 44 sekundách budú môcť Košičania otestovať svoje špeciálne formácie. A majú príležitosť na prvé skorovanie v tomto zápase. Steel Arena dnes pomerne slušne zaplnená. Samozrejme jedná sa aj o to, že dnes je to posledný zápas základnej časti. A už od nedele budú týmy nastupovať v formáte nadstavbovej súťaže, kde sa stretne 6 najlepších a zvyšných 6 tímov medzi sebou. Ale venujme sa presilovej hre HC Košice pri puku Paršin. Skokan na Rúžičku. Rúžička na mladíka Fajta. Ten sa to snažil dať na Jakuba Sukeda, to sa nepodarilo. Dobre, tam forčekoval Petr Obdržálek a tá Košičania sa museli znova dostať do útočného pásma. To sa im ale rýchlo podarilo a tak už operujú po primantineli Paršin, teraz na Rúžičku. Paršin dal si to na kruhy a vyskúšal pozornosť Kristiana Pavlasa. Skokan. Skokanovi trochu zavádzal Roman Fajt. Rúžička si pomohol prihrávkou na Davida Skokana. Rúžička naznačil prihrávku na Fajta, ale poslal puk smer brána. Juraj Jurik ho ale výborne zblokoval. A Magovac posiela takto po mantinelli puk na Petra Obdržálka. Tam ale dobre zasiahol Paršin. Sukeľ. Paršinový puk odskočil. Rúžička. Fajt. Dávid Skokán okamžite na Paršina. Ten teraz dobre videl Fajta, ale tento nemal na strelu. Fajt sa ešte snažil poslať prihrávku na Skokana. Neprešla. Skokan. A Košická Steel Arena si od prvých minút žiada gól v sieti brankára Pavlasa. Rúžička okamžite na Fajta. Fajt zabudol puk za sebou. Drtina ho vytlačil zo streleckého uhlu. Paršin nečakal túto nahrávku od Sukeľa, už sa tlačil pred bránu a tak z prvého vylúčenia Nových Zámkov teda pre HC Košice nič. No a poprvýkrát sa môžu do útočného pásma pozrieť aj hráči v bielom. Ale ich aktivita veľmi rýchlo zastavená defenzívou HC Košice. A dopredu už válí svoj útok Michal Chovan. Prvá presilovková formácia ani nedostala príležitosť. Teraz bol Chovan dobre voľný medzi kruhmi, ale nenašiel si ho puk. Zeleniak nahádzuje smer brána. Chovan to posunul pred bránu Rapáčovi, ale ten puk neumiestnil za chrbát Pavlasa. Pavuk posiela takto puk rezolutne za bránu Stanislava Škorvánka a Košičania zakladajú ďalší útok. Hašťák na Čížeka, Zeleniak. Teraz naberá rýchlosť Braňo Rapáč. Nie nejakú extrémnu, ale už je v útočnom pásme HC Košice. Dobre zabojoval Klhúfek. Pavlín teraz takisto zavrel pásmo. Klhúfek Koch poslal jedovatú strelu, ale tam bol dobre pripravený brankár Pavlas. No a Kristián Pavlas si teda vypisuje štvrtý úspešný zákrok v tomto zápase. Odchovanec bratislavského Slovana prišiel pred touto sezónou do týmu Nových Zámkov, kde vo väčšine plnil teda úlohu dvojky za brankárom Kristínom, ale po jeho odchode do Popradu pri Patrikovi Nechvatalovi dostáva viac príležitostí, teraz Filip Ajtek v dobrej práci hodil si to medzi košických dvoch obrancov a tí ho zastavili nedovolene, takže prichádza trest aj na strane HC Košice a prvým potrestaným Košičanom bude Dalibor Bortňák. A tak aj Nové Zámky vyskúšajú
hru v početnej výhode. Novozámčania majú druhú najhoršiu presilovú hru. Horšie sú na tom už iba hráči Liptovského Mikuláša, ktorí po tejto sezóne po tomto zápase končí sezóna. 31 strelených gólov v presilových hrách pre Nové Zámky. Percentuálna úspešnosť 13,9% využitých presilových hier. A Košičania sa prvej strele ubránili zásluhou Stanislava Škurvánka. Stanislav Škurvánek pôsobil v drese Nových Zámkov. Bolo to v sezóne 2016-17, kedy odchytal za Nové Zámky 5 zápasov. Väčšinu tejto sezóne ale strávil v prvoligovej Detve, kde sa stal aj s týmto tímom šampiónom našej druhej najvyššej súťaže. Košičania s pukom na hokejkách, takže držia puk ďaleko od svojej brány a Nové Zámky teraz budú musieť získavať útočné pásmo. Obdržal aj takto na Holoviča. Marcel Holovič. Žiadal opäť, obdržalka Fereta na Jurika, ale Jurik to nemal na strelu, Koho tam dobre bráni. Ružička prišiel ku Feretovi. A Patrik Koch pri puku môže vyhodiť cez všetky čiary, aj sa tak deje. No a ďalší ofenzívny výpad začne od Andreja Hatalu. Novozámčania po polovici presilovej hry určite nemôžu byť zatiaľ príliš spokojní. Iba jedna jediná strela išla na brankára domáceho tímu a tak majú čo naprávať. Hráči v bielo-zelenom, Hatala teraz. Lebrek. Neodhodlal sa na strelu. Teraz dobrá výmena puku, ale Hatala minul ten puk v priestore medzi kruhmi a tak Nové Zámky musia opäť vniknúť do toho svojho útočného pásma a postaviť si presilovkový vzorec. To sa už deje, Hatala. Dobre sa snaží manévrovať pukom Andrisík. Andrisík snažil sa prekvapiť Stanislava Škurvánka, ale to sa mu vôbec nepodarilo. Lebrek okamžite tam naskočil Dalibor Bortňák a Filipa Bajteka odzbrojil od puku. Pavlin dostal puk do jazdy, posielal ho pred bránu a ešte zakončenie Dalibora Bortňáka. Kristian Pavlas mal malé betón na správnom mieste. A Košice okamžite po tom, ako prežili oslabenie, sa vrhli do útoku a prekvapili Novozámčanov. Kristian Pavlas ale zatiaľ neprekonaný. Ale okamžite po slabovej hre boli v útočnom pásme HC Košice. A dala takto vyviezol puk. Novozámčania potrebujú vystriedať, pretože sa oslobodili iba za cenu zakázaného uvoľnenia, tak sa im podarilo teraz prestriedať svoju formáciu. Fabri. Táto pretečovanie od Rogoňa znamená, že to nebude zakázané uvoľnenie. Opäť Patrik Rogoň pred bránou má úplne voľného. Číslom 13 to bol Dalibor Mikula. Ale táto akcia ustrádala kvalitnejšie zakončenie. Ružička nachovaná, mierne nedorozumenie medzi hráčmi HC Košice, ale všetko hasí Marcel Haščák. A vezie puk do útočného pásma. Chovan nespracoval si ťažkú prihrávku. Odrapáča a tak dopredu môžu ísť Novozámčania. Strela našla iba mantinel za bránou Stanislava Škurvánka. Teraz tvrdý zákrok Václava Čížeka, ale vylučovať sa nebude. Čížek je hráč, ktorý disponuje výbornou pozičnou hrou, dobrou hrou do tela a toho drží už tretiu sezónu v košiari košických oceliarov. Ale táto rozohrávka vôbec nebola dobrá a
dostáva Košice späť do svojho obraného pásma. 20 teda bude pred Stanislavom Skorvánkom. Tam boli Filip Bajtek, proti nemu Dalibor Bortňák. Bortňák so Zeleniakom si tam ešte vysvetľujú, ako zahrať v tom hádzovanie. Bortňák nakoniec vyhral to guli dopredu, ale pri puku Filip Bajtek. Števuliak bojuje. Bortňákom ale nepodarilo sa mu to vytiahnuť na strelu pre jedného zo svojich spoluhráčov a tak puk iba v strednom pásme a teraz opäť za bránou Stanislava Škorvánka. Taká trošku kostrbatá rozohrávka HC Košice. Zeleniak nepretlačil ten puk na Dalibora Bortňáka a tak opäť Novozámčania môžu založiť útok. Lebrek. Jurík sa snažil nájsť Fábriho, ale dobre zasiahli košické hokejky. Repe. Skokan neprešiel cez Hatalu. A Petr Obdržálek. Jurík, Obdržálek to nemal na strelu. Hatala trafil iba Repeho. A Jurí Repe s bolestivou grimasou opúšťa ľadovú plochu. Dávid Skokan preberá puk v strednom pásme. A Košťania začínajú od Patrika Kocha z hĺbky svojho pásma. Koch. Súkeľ. Fábri. Hatala. Roman Fajt napáda rozhrávku Košičanov a už je tam štvrtá formácia, ktorá poprvýkrát naskakuje na ľad. Relatívne už skúsený Juraj Milý, ktorý toho, čo to odohral v Tips World League, konkrétne 272 zápasov. Pri ňom mladíci Eliáš a Naď. Dnes dostalo až trio košikárov šancu predstaviť sa v drese HC Košice od trénera Dreisaitla. Napriek tomu Košice samozrejme v dnešnom zápase obrovským favoritom. Je o zápas medzi tretím tímom tabuľky a desiatým, takže logicky nebolo veľmi zložité hľadať jasného favorita tu na Steel Arene. Meli pribrzil ten puk, ale Andrisik si ho spracoval, je tam ale úplne sám v útočnom pásme a až teraz mu prichádzajú spoluhráči na pomoc, ale pri puku už Vojtek Zeleniak. Branislav Pavúk ten dôverne pozná prostredie Steel Areny, keďže je košickým odchovancom. Teraz dobré vypichnutie od Filipa Bajteka, ale teraz mierne prepadnutie hráčov Nových Zámkov. Zeleniak doviezol puk do útočného pásma, okamžite odchádza striedať, je tam už Žiga Pavlin miesto neho. Hrapáč bojuje s Bajtekom, Haščák dostal nahrávku od Chovana, Chovan ešte pred bránou, odrobil dobrú prácu, Repe. A okamžite prišla strela od Marcela Haščáka, Pavlas vyhodil bránu zo svojho postavenia, tak máme tu komerčnú prestávku. Marcel Haščák sa snažil o prekvapivé zakončenie. Pavlas jeho úmysel prečítal, to je Marcel Haščák, účastník piatich majstrovstiev sveta a jednej olympiády v roku 2018. Na olympijských hrách si pripísalo 4 zápasy a v nich 2 body za 1 gól a 1 asistenciu. Je to aj držiteľ striebornej medaile z roku 2012. Hráči sa už pripravujú na hadzovanie pred Christianom Pavlasom a vy tu môžete sledovať tú poslednú akciu Košičanov, kedy Haščák sa snažil nájsť voľné miesto medzi betónom Christiana Pavlasa a pravou žrtkou jeho brány. To sa nepodarilo a tak po reklamnej prestávke iba hadzovanie v útočnom pásme medzi Fábrim a Chovanom. Úspešnejší košický stredný útočník Repe. Repe to vyskúšal podobne ako Haščák pred malou chvíľou. Ani on však Pavlasa neprekonal.
páč. Slovan naznačil strelu, ale tá neprišla. Nahodil to Haščákovi na teč. Ten ale tiež sa nezúčastnil. Repe. Siela puk za bránu Pavlasa. Nové Zámky teraz s miernymi problémami dostať sa nejak do útočného pásma a tam sa usadiť. Richard Ondrušek iba takto vyviezol puk a okamžite smeruje na striedačku. Teraz Novozámčania napadajú rozohrávku Košíc, ale veľký úspech to neslávi. Holovič nenašiel ani Juríka, ani Hatalu. Sa snažil takto nahodiť puk, ale ten bol iba tečovaný a skončil na ochrannej sieti. No a po tomto teči sa teda vhadzovať bude pred brankárom Skorvánkom. To je dvojica veľmi produktívnych, respektíve z pohľadu Košíc, teda veľmi produktívnych bekov. Dávid Ružička je najproduktívnejším obrancom HC Košice s 18 bodmi a Patrik Koch s 13, druhý najproduktívnejší. Proti ročníku 2018 a 2019 Patrikovi Kochovi absentujú góly, ináč počet asistencií je úplne rovnaký, 13. Lani ale zaznamenal aj 4 presné zásahy, tento rok zatiaľ gólovo mlčí. Kohúfek. Teraz zrážka medzi práve Kochom a Daliborom Bortňákom. Baršin takto na zadný mantinel. Bortňák si stiahol ten puk. Teraz tam bojuje s Filipom Bajtekom, ale nebol úspešný. Hatala, Bajtek. Bajtek sa dostal do komplikovanej pozícii, respektíve Hatala ho do nej dostal, ale celkom solidne z nej vymanévroval. Lebrek čaká, kým jeho spoluhráči dostriedajú a zrejme odíde striedať aj on sám, už sa tak deje. A Nové Zámky budú môcť založiť novú útočnú aktivitu. Drtina dosť dlho čakal, kým sa útok Nových Zámkov začne. Teraz sekerka odskokaná, ale nezastavila. Výpad Dalibora Mikulu. Fábri predložil, tam ale nebol nikto a tak Zeleniak môže takto začať akciu Košíc, ale začali ju veľmi zle. Teču neprišlo, respektíve prišlo, ale ešte pred červenou čiarou a tak sa hra presťahuje späť pred Stanislava Škorvánka. Tu je Dávid Skokan, kapitán HC Košice. Lani finalista druhej délky, kde z Leomis Frankfurtu nebol úspešný a tak si pripísal striebornú medailu a strieborné postavenie v sezóne 2018-2019. No a pred touto sezónou zamieril do HC Košice a stal sa kapitánom východniarskej družiny. Števuliak nahadzuje na zadný mantinel. Košťania sú tam v prevahe a tak sú aj pri puku. Sukeľ, Pavlin, Fajt. Roman Fajt na Sukeľa. Sukeľ opäť pri puku. Snažil sa vystreliť, Skokan tam robil dobrú robotu pred bránou, ale puk nedošiel na Christiana Pavlasa a neohrozil ani bránku Nových Zámkov. Teraz tvrdé dohratie od Juraja Milého, príležitosť opäť dostáva štvrtá formácia. Olovič takto, nebude to zakázané uvoľnenie, Patrika Kocha naháňa Richard Ondrušek. Samuel Naď nezasiahol ten puk a tak opäť si pripisujeme ďalšie zakázané uvoľnenie. Pomerne častý jav počas prvej tretiny. Tu je Samuel Naď, ktorý vo vlaňajšej sezóne bol najlepším strelcom našej dorasteneckej súťaže. V lani si pripísal 37 úspešných zásahov. A dvorným nahrávačom bol práve Roman Fajt. Fight bol najproduktívnejším hráčom dorastu a hneď za ním bol Samuel Naď. Aby sme si povedali niečo ešte o histórii zápasov v
tejto sezóne, tak týmy sa samozrejme logicky stretli trikrát. Už v druhom kole to bola ich premiéra v Nových Zámkoch v septembri, 15. septembra. Košičania zvíťazili na juhu Slovenska 2-1 a vtedy všetky góly padli pri hre 5 proti 4. Dvakrát to bolo v presilovej hre a raz v oslabení. Nasledne sa ďalší zápas sťahoval tu na do Steel Arény. 22.10. v rámci 15. kola Nové Zámky po druhý krát dobili Steel Arénu a vyhrali v pomere 3-2 po predĺžení. Režisérom tejto pomerne prekvapivej výhry bol mentálne nepôsobiaci hráč Nových Zámkov Tomáš Pospíšil. To znamenal 1 gól a 2 asistencie. 2 góly si pripísal Juri Repe. No a v 39. kole už v novom roku 10. januára Košičania vyhrali opäť v Nových Zámkoch 5-4. Takže v tejto sezóne sa vo vzájomných stretnutiach tešili iba hostia. No a uvidíme, či sa to dnes oceliarom podarí zmeniť. Chovan nabíjal Čižekovi, ten vystrelil a Pavlas jeho strelu choval vo svojich betónoch. Určite domáci zatiaľ s väčšou aktivitou snažia sa o aktívnu hru, rýchlu hru po krídlach, strieľať na Pavlasa. 9 krát otestovali hostujúceho brankára, ale zatiaľ novozámocká obrana odoláva tlaku HC Košice. No tlaku, nedá sa hovoriť o nejakom vyslovenom tlaku, ale miernej prevahe, teraz chované tam dobre postavený. Neprišla presná prihrávka na Branislava Rapáča, tak vzruch v Steel Arene bol márny. Rogoň vyskúšal z veľkého uhla overiť účinnosť Škorvánkovej lapačky. Tá je 100% zatiaľ a tomu Zamčania teda aspoň získali buli v útočnom pásme po aktivite svojho pravého krídelníka. Na vhadzovaní teda Filip Bajtek zabojuje proti Daliborovi Borťňákovi od to, aby sa Novozámčania nejak natrvalo skúsili usadiť v útoku. Tretovi preskočil ku hokejku, ale udržal pásmo. Denis Paršin môže poslať von z obranej tretiny Košic, to sa mu aj podarilo. Teraz nepríjemná strela od, myslím, že to bol Andrij Sík. Nikula takto predĺžil, aby sa Košičania neusadzovali v útočnom pásme a aby okamžite Novozámčania mohli napádať ich rozohrávku, to sa darí. Bajtek je rýchlejší ako Pavlín a stále je s pukom na hokejke. Teraz Repe takto s Pavlínom, nakoniec ten puk vydolovali a Košičania môžu zautočiť, to húfek. Zabudol ten puk ešte pred modrou čiarou a preto signalizovaný offside. Novozámčania majú teda úlohu uľahčenú, Fabri. Strela od Magovaca prišla ešte na modrej čiare a tak toto offside na druhej strane nebol. A toto zase faul, áno. Fabri tam nešťastne zasiahol Dávida Skokana. Ten padol k zemi a 3 minúty a 19 sekúnd pred prvou sirénou ešte uvidíme košické obliehanie novozámockej brány. Panislav Fabri príliš nesúhlasil s týmto verdiktom hlavných rozhodcov, ale tomu nie je nič platné a tak uvidíme druhú presilovú hru HC Košice v tomto stretnutí. Košičania tam poslali už teraz svoju elitnú formáciu. Bráňo Rapáč je tam s Michalom Chovanom, Marcelom Haščákom, Pavlom Klhúvkom a na modrej čiare bude operovať Žiga Pavlin. Ale Samuel Lebrek takto poslal puk okamžite von zo svojej obranej tretiny a
Ruvoslabení Novozámčania tak začínajú dobre. Košičania za slovou Marcela Haščáka pásmo nezískajú, tá prihrávka, myslím, že od Klhúvka nebola ideálna, tak košický snajper mu tam poslal niekoľko výčitok a teraz aj tá rozohrávka Košic je relatívne pomalá. Dobrú prácu tam odrobil Patrik Rogoň, Košičania ale už v útočnom pásme. Pavlin takto na Rapáča. Klhúvek, Chovan. Chovan ten po mne zachytil a tak Filip Bajtek našiel Patrika Rogoňa a ten môže opäť pozbierať niekoľko cenných sekúnd v útočnom pásme. Ale Pavlin v spolupráci s Chovanom dostali puk na hokejky HC Košice. Manévre na modrej čiare od Klhúvka, Haščák. Klhúvek, Haščák, je tam už Dávid Ružička. Chovan. Ešte nemajú ešte nejaký čas teraz, ale prišla dobrá nahrávka od Haščáka, ale od Klhúvka, ale Haščák to nemal na strelu z prvej a tak opäť iba márny vzruch v Steel Arene. Ružička zakladá ďalšiu útočnú akciu Košic, ale zatiaľ je to pomerne kostrbaté, hlavne pri tom prechode do útočného pásma. No tak teraz fight prepadol cez hokejku, myslím, že Pavúkovi, ale hlavní rozhodcovia teraz na toto nereagovali. A tak napokon áno. Stáva už iba 7 sekúnd z tej pôvodnej presilovej hry HC Košice a Braňo Pavúk teraz je prísediacím ďalšiemu Braňovi a to Fábrimu. No a Košičania zásluhou Romana Fajta majú tých 7 sekúnd, kedy zaznamenajú hru 5 proti 3. Je to naozaj veľmi krátka časová línia, ale na vyhraté buly a strelu to bude. Buly vyhraté je, ale Ružička pásmo nezachytila, tak Fabrim môže pokojne naskočiť a pomôcť trojici Novozámčanov. Skokan. Paršin. Ružička, Paršin. Paršin si to hodil a odrazený puk sa ešte dostal k Romanovi Fajtovi, ten už ale nezakončil. Obdržálek takto rezolutne odpálil puk do obraného pásma HC Košice. Košičania ale rýchlo získavajú pásmo späť. Skokan sa snažil nájsť Paršina, ten musel zabrzdiť svoj pohyb a vrátiť sa po puk. Cukel, Paršin a Skokan. Skokan sa natlačil pred bránu, ale tam veľa priestoru nebolo a bude sa vylučovať zrejme aj na strane HC Košice. Na rade ostal Andrej Hatala a tak presilová hra domácich končí a Dávid Skokan bude vylúčeným hráčom číslo 2 na strane domácich oceliarov. Za hru so zdvihnutou hokejkou si pôjde odpočinúť košický kapitán. Takže v závere prvej tretiny pomerne dosť veľa vylúčení. No a videli sme hru 5-5, 5-4 na oboch stranách, 5-3 prospech Košíc a teraz uvidíme aj hru 4 proti 4. Vyhraté buly Nových Zámkov, ale Magovac zahnal pomerne slušne Feretu a ten musel zacúvať do stredného pásma. Magovac, Fereta, dostáva sa do útočného pásma aj zakončil. Jeho zakončenie ale bolo zblokované hokejkami HC Košice a tak 21 sekúnd pred koncom prvej časti hry máme skóre bezgólové. Zatiaľ obaja brankári držia čisté štíty. Skorvánek ale zatiaľ iba 4 úspešné zákroky, to nie je žiadna veľká previerka. Na druhej strane Kristian Pavlas 11 zásahov. Košičania teraz vyhrali buly a mohli ísť dopredu, ale dobre zakročil Fereta. Braňo Rapáč tam bol napalačený od Števuliaka a
nemal priestor na zakončenie. Christian Pavlas celkom v pokoji zakryl aj túto ofensívnu snahu HC Košice. No a rýchla hra Košičanov neslávila teraz úspech. Naozaj v prvej tretine môžeme povedať, že Košičania boli aktívnejší, mali viac hry, aj tie presilové hry mali o niečo lepšie, ale nebola to žiadna sláva a nejaké extrémne šance si nevypracovali. A to sa dá povedať aj o celej prvej tretine. Takéto náhodenie, ale Pavlas všetko v pokoji kryje. Takže po 20 minútach môžeme hlásiť zo Steel Areny skóre 0-0. Mierne lepším tímom domáci oceliari, ale veľa vzruchu sme zatiaľ nevideli. Po 18-minútovej prestávke sa teda opäť prihlásime z Košíc. Thank you.
vážení diváci, vítajte späť v Steel Arene pred úvodným Bully. Sa hlásime z Košíca, môžeme pokračovať ďalšie dianí na ľadovej ploche v košickej ľadovej hale. Pokračuje nám práve 4 proti 4 po vylúčení Braňa Pavúka a Davida Skokana, teda hráme s 8 korčuliarmi na ľade a môžeme si povedať aj, ako sa hrá na ostatných štadiónoch. Miškovci zatiaľ Macu Ujbuda vyhráva 1-0, sú na Košiciach teda bezgólovo, v Trenčine Poprad vedie 0-1, Slovan Bratislava vyhráva proti Mikulášu 3-0, v Michalovciach vedie zvolen po prvej 20 minútovke 2-1. No a domáci Detvianci si vedú veľmi dobre proti majstrovskej Banskej Bystrici. Momentálne skóre zápasu 1-0 v prospech domácich podplnancov. No ale venujeme sa späť už tomuto stretnutiu Nové Zámky, aspoň v krátučkej presilovej hre teraz. Obdržálek. A Drtina sa pokusil o strelu. Jurikovi tempu mne sadol a tak zakončenie neprišlo. A potom takomto mini nahodený od Samuela Ferretu máme prerušenú hru a do konca presilovej hry Nových Zámkov ostávajú už len 2 sekundy. Takže veľa času už pre hráčov v bielo-zelenom neostáva. S týmto nastrelením Stanislav Škorvánek, kde mal najmenší problém a to bolo zatiaľ všetko, čo si Novozámčania dovolili v presilovej hre proti Košičanom. Toto vadzovanie sa zopakuje, Bajtek nebol úspešný proti Súkeľovi. No a čas sa ešte vráti o 2 sekundy naspäť, takže Skokan sa musí vrátiť na trestnú lavicu. A Košičanom už neostáva veľa času k tomu, aby museli odolávať tlaku Nových Zámkov. No a toto by musela byť blesku rýchla akcia, aby Bajtek vyhral Bully na Lebreka a ten zakončil a prekonal Škorvánka. To sa nedieje ani zďaleka. Ale pri puku Lozančania Števuliak napadaný Čížekom. Zeleniak odstavil svojho supera a tak Košičania sa môžu dostať do držania puku. To sa nedieje pred branou. Jemný zmetok až Števuliak sa snažil puku upratať za Stanislava Škorvánka a po presilovej hre mierny zmetok pred domácim brankárom. Ale zatiaľ tu nie je nejaké príliš veľké ohrozenie a veľký nejaký tlak už vôbec nie je od Novozámčanov. Zatiaľ počas celého stretnutia neprišiel ani v tých ich presilovkách. No a Košičania ich celkom ľahko ubránili. Lebrek odstavený a teraz úplne voľný pred bránou Patrik Števuliak. Ale k zakončeniu sa nedostal, Skokan po návrate stresnej lavice sa dostáva do hry. Super napáda Filipa Bajteka. Atala takto rýchlo na Drisíka, ale tam bol prvý Repe. Bajtek. Repe. Pásmo, respektíve mantinel, nezavrel úplne najideálnejšie. Paršin musel zacúvať do stredného pásma. Pavlin sa rozbehol priamo na Rogoňa, tak takisto musel cúvnuť. Teraz sa mi je dobre naštartovaný Paršin, ale prihrávka cez Hatalu neprešla. Paršin posúva takto za bránu Christiana Pavlasa. Keď ešte dohral Hatalu. Borňák. Borňák manévruje s pukom. Snažil sa ho dostať na Čížeka, ale to sa vôbec nepodarilo. A toto je prihrávka rukou. Na vádzovanie uvidíme. Pred modrou čiarou. Tu je Andrej Hatala, ktorý momentálne pôsobí už druhú sezónu v Nových Zámkoch.
v tejto sezóne je pomerne vyťažovaný obranca domácich. To znamená o 47 zápasoch 11 bodov. Fight. Bortňák. Ale pri puku opäť Novozámčania, teraz Pavúk takto hľadal Magovaca, ale ten už bol pred bránou. Košičania môžu napádať túto zlú rozohrávku Nových Zámkov. Fajt neúspel proti Mikulovi, ale teraz už Bortňák dostal puk z obraného pásma Košíc. Zeleniak, výborne zastavený Alexandrom Magovacom, slovenským reprezentantom. Jurík, takto vyskúšal pozornosť Korvánka. Už po niekoľkýkrát to hráči jedného či druhého týmu skúšajú, ale teraz pozor na nie najšťastnejší odraz od Zeleniakovej korčule, ale Fabri ten puk neskrotil. Hajn. Iba do hradby tiel stojaceho pred ním. A Bortňák spoločne s Kluhúvkom dostávajú puk do útočného pásma, ale iba na veľmi krátku chvíľu. Jurík. Hajn. Zámčania využívajú aj svojho 7. beka. A teraz sa im celkom darí držať zovretí svojho súpera. Pani Tretánov ešte operoval, ale Korvánka neprekonala z tohto takého mini náporu. Nakoniec Nové Zámky nevyťažili nič. Koch ešte stihol puk v útočnom pásme Košíc, ale iba na veľmi krátku chvíľu. Števuliak. Prudká strela, ale iba do priestorov, kde bola v permanencii Škorvánková lapačka. To domáceho brankára nemohlo prekvapiť. Na zámere už spomínaný Samuel Naď, odchovanec košického hokeja. V auguste oslaví ešte len 19. narodeniny a tak je to prísľub určite pre košický hokej, či už v podobe Eliáša Naďa, alebo teda hlavne Romana Fajta. Má košický hokej o svetlú budúcnosť postarané, ale samozrejme. Títo hráči majú pred sebou ešte dlhú cestu do naozaj profesionálneho hokeja. Pavlík dozadu na Repeho, ten je napádaný Števuliakom. Obdržálek. Hodil to na ľavé krídlo, ale tam absentujú jeho spoluhráči a tak si pokuk došiel Michal Chovan. A však pekne vymanévroval, teraz spoločne s Pavlínom zakombinovali a postarali sa o to, že Košťania sa dostávajú pomaly na dostrel k Pavlasovej bráne. Táto zadovka od Rapača už nebola ideálna a košický forward si tam pýtal vylúčenie u hlavného rozhodcu. Cítil Bajteka až príliš aktívneho na svojom chrbte, ale hlavní arbitri momentálne ignorovali Rapačové sťažnosti a tak po vyhodení puku od novozámockých obrancov je to len vhadzovanie v útočnom pásme. Koch napriahol, ale Paršinov teč poslal puk úplne do rohu. Paršin prebral puk, ktorý sa dostal na Kochový stroj a Košičania teda môžu založiť nový útok. Sukeľ dobre backcheckovaný Patrikom Rogoňom. Nahrávka od Lebraka už nebola taká ideálna. Škorvánek trafil iba hlavného rozhodcu. Košičania sú, ale v ofenzíve Sukeľ nabral rýchlosť, ale Fereta ho dobre blokoval a výborná práca teraz novozámeckého obrancu nedovolila Košičanom ohroziť Christiana Pavlasa. Skokan sa snažil nájsť pred bránou niektorého zo svojich spoluhráčov, nikto tam ale nebol a tak teraz Andrisík môže vyskúšať strelu, ktorá ale úplne minula košickú bránu. Na druhej strane teraz Paršin. Fereta ho nepustil k zakončeniu. Paršin stále pri puku. A veľmi nepresná prihrávka na Vojtecha Zeleniaka. Košice opäť dostáva von z útočného pásma a momentálne niekoľko nepresností zo strany domáceho celku zamedzuje nejakému menšiemu tlaku alebo lepšej akcii. Teraz ale slušné manévre Kluhúvka, ale opäť finálna fáza zlyhala.
A Novozámčania sa môžu takto oslobodiť. Prihrávka presne na Zeleniakovú čepeľ, teraz Portňák hľadá Klhúvka, aj ho našiel. Ale prechod modrou čiarou robil teraz Zlínskému odchovancovi ohromné problémy. Eliáš, Repe. Žiga Pavlín takto nastreľuje na zadný mantinel. Naď. Fuchs už pýta Pavlín, ale Naď to vyskúšal smer brána. Tu ale neprešiel cez superových bekov. Pavlín. Tak štvrtá formácia teraz drží svojho súpera zavretého v obranej tretine, ale veľa toho zatiaľ nevymyslela a krúti sa len po obvode. K zakončeniu neprichádza ani omylom. Na Novozámčania teraz už majú na svojej hokejke a budú sa môcť aspoň oslobodiť. Pavlín cítil druhého beka za sebou, ale ten tam nebol a tak našiel až Korvánka. Pavlín teraz má tam našliapnutého Haščáka. Haščák zrámoval Christiana Pavlasa. Okamžite to je veľká mela pred bránou hostujúceho celku. Haščák s Pavúkom v jemnom objatí, ale nakoniec to vyzerá tak, že Košičania budú musieť hrať iba v štyroch. A Marcel Haščák pôjde na trestnú lavicu za nedovolené bránenie. A na strane Nových Zámkov teda ďalšia možnosť využiť presilovú hru pri vylúčení najlepšieho strelca Tipsport ligy 32-gólového Marcela Haščáka. To je Christian Pavlas, víťaz nižšej zámorskej súťaže v roku 2017 a 2018 sa stal šampiónom Federal Hockey Premier League v týme Carolina Thunderbirds. V 37 zápasoch perfektná úspešnosť zákrokov 93,2% a vyhlásený v tomto úspešnom ročníku pre neho aj za najlepšieho gólmana tejto súťaže, ktorý pôsobil už aj rok predtým. No a teraz bude pozorovať svojich spoluhráčov, ako budú obliehať bránu. A to je veľmi dobrá akcia. Jurík ešte hľadal Holoviča, ale finálna prihrávka už bola mierne nepresná, ale veľmi pekne si to rozohrali. Hráči Nových Zámkov, Trtina vypálila, dorážka Marcela Holoviča. Znamená vedenie Nových Zámkov. 0-1. Novozámčania otvárajú skóre tohto duelu a Marcel Holovič zaznamenáva gól číslo 101 v rámci Tipsport ligy. No a prvá využitá presilová hra v tomto stretnutí. Pri vylúčení Marcela Haščáka sa tak Nové Zámky ujímajú vedenia v tomto zatiaľ vyrovnanom stretnutí a Košičania teda budú mať čo robiť. Holovič bol v správny čas na správnom mieste, Drtina poslal tvrdú strelu od modrej a Novozámčania vedú. Naozaj Nové Zámky rozohrali tú presilovú hru od začiatku veľmi dobre. Už predtým tam mal Holovič dobrú príležitosť. No a ako boli aktívnejšie Košice v prvej tretine a aj keď nemali nejaké vyložené šance, tak zápas bol relatívne pod ich kontrolou, tak v druhej tretine to vôbec tak nie je a Nové Zámky sú 8-násobnému šampiónovi Tipsport ligy vyrovnaným súperom a tento gól dúfajme len oživí dnešný zápas a pomôže aj pre Košičanov trošku nakopnúť svoj stroj. Zeleniak. Hatala získal puk ešte pri mantineli. A Dávid Skokan môže so svojimi spoluhráčmi založiť útočnú akciu.
Výborne Paršin teraz si obkružil bránu a ešte backendovo zakončil. Paršin ukázal, že naozaj je hráčom s bohatou minulosťou v KHL a šikovné ruky ukazujú, že nebol len náhodou dlhoročnou oporou množstva tímov a na svojom konte má naozaj 14 zápasov za ruskú reprezentáciu okrem iného, takže určite kvalita tohto ruského legionára tu je. No a uvidíme ďalšie vhadzovanie pred Stanislavom Skorvánkom. Holovič proti Michalovi Chovanovi. To nie je úplne najzvyklejší strední útočníci. Ako som už minule spomínal, tak Chovan už je relatívne preorientovaný na centra, ale tak Holovič ako ľavé krídlo dnes si vyskúšal aj vhadzovanie v útočnom pásme. Pepe nedostal puk z obraného pásma HC Košice, až teraz sa to darí. Marcel Haščák je v útočnom pásme už. Pavúk ho dobre bráni a nemal tak košický snajper priestor na strelu. Teraz až áno, ale výborný blok Branislava Pavúka. Ten sa okamžite pýta dolu a je nahradený Samuelom Hajnom. Haščák si klepkal ho puk, ale dobre ho opäť novozámocký obrancovia prečítali. No teraz Kohúfek zahral vysokou hokejkou. Aha, hádzovať sa bude v strednom pásme. No Košičania sa nie úplne spamätali z toho streleného gólu. Vôbec zatiaľ nejak nezvýšili aktivitu a určite budú mať čo robiť, aby tento zápas doviedli do úspešného konca. Zábere sme videli s číslom 13 Dalibora Mikulu, ktorý je odchovancom košického hokeja, rodákom Košíc a 5 zápasov odohral aj za A tým HC Košice. Prevažnú časť svojej kariéry ale strávil v druhej najvyššej slovenskej súťaži. Borňák teraz bojuje o puk s Jurajom Juríkom. A pomoc prišli aj Klhufek a Hain a Klhufek dostal ten puk spod dvoch svojho spoluhráča, ale pri puku opäť iba Novozámčania. Fabri takto na Feretu, ten je napádaný Klhufkom. Fereta to neurobil najlepšie, puk sa dostal iba ku Kochovi, ale ten iba takto na verím Boha. Rúžička, Bortňák, pred bránou Roman Fajt. Bortňák ale dobre tiesnený Feretom a Košičania majú veľký problém dostať sa do nejakej streleckej pozície. Nahrávka na Kocha bola veľmi nepresná, tak opäť Košičania musia iba z rohu zabojovať o to, aby si urobili nejaký priestor na zakončenie. Bortňák, Fight, pekne našiel Klúvka! Toho ale dobre zdvojili novozámockí beci. A teraz ešte zakončenie, opäť Pavel Klhufek, ale dobre bloky obrancov Nových Zámkov. Fajt okamžite smer brána, už po druhý krát sa prezentuje tento mladík takouto inštinktivitou a snaží sa všetky puky nahadzovať do nebezpečných priestorov. Eliáš mal na centri voľného Milého, ale rozhodol sa ešte pre kľúčku, to bola chyba, a tak opäť Košičania iba na obvode. Momentálne určite to, čo Fajt ukázal, tú dravosť a puky, ktoré išli kolmo na bránu, sú absentujúce u Košičanov a u ostatných Košičanov, to by určite oživilo hru. A Eliáš práve ukázal tou zbytočnou kľúčkou, že tá ďalto cesta nepovedie. Košičania musia byť priamočiarejší a viac ohrozovať Christiana Pavlasa. Ale treba povedať a pochváliť Novozámčanov, že ich obrancovia výborne blokujú tie strely, ktoré aj prichádzajú, a ich obetavosť si určite zaslúži klobúk dole. Repe. Pavlin takto, skokan si pýtal
prihrávku na Čepel, tá neprišla, Skokan až teraz preberá puk, ale je bránený Drtinom. Drtinovi zavadzal hlavný rozhodca, ten teraz dvíha svoju pravicu a vylučovať sa bude na strane Nových Zámkov. Repe takto Sukeľovi, Sukeľ. Holovič ho nedokázal odzbrojiť a Košťania tak môžu postaviť presilovkový tvar už v tejto výhode a je tam pred bránou interakcia medzi Skokanom a Hatalom, okamžite tam nabehol aj Sukeľ a s Obdržalkom si tiež vymenili pár úderov, ale nevyzerá to, že by to mala byť nejaká väčšia bitka. Až teraz už Skokan s Obdržalkom sa snažia zhodiť rukavice, ale čiaroví rozhodcovia ich oddeľujú. Tak také neisté tance a nakoniec Skokan aj s Obdržalkom zahoreli. Túžbou po pesnej výmene, ale čiaroví rozhodcovia už nemali zľutovanie a oddelili týchto dvoch kohútov. A Skokan s Obdržalkom si tam ešte poslali niekoľko pozdravov. Ani jeden z nich nie je nejakým veľkým bitkárom a celkom zaujímavé, že tieto dve mená sa stretli v takejto výmene názorov. A vyzerá to tak, že aj Skokan zamierí teda na trestnú lavicu spoločne s ním aj Obdržálek. No a mal by tam byť jeden rozdielový trest pre striedačku Nových Zámkov, ale uvidíme, aká bude realita. Sa hrá hneď v nedeľu 23. februára, ale teda ešte nevieme, aké bude rozlosovanie nadstavby a tak môžeme len špekulovať o tom, ako sa bude hrať. Dobre, jasné, že Košice budú hrať v nedeľu doma, na druhej strane Nové Zámky vonku. A je aj veľká pravdepodobnosť toho, že toto je posledný vzájomný zápas medzi týmito dvoma aktérmi, keďže naozaj Nové Zámky už trošku majú väčšiu tú stratu na prípadné play-off. Samozrejme, aj s týmto stretnutím hrajú ešte o 33 bodov, ale už je náskok 8. Nitry pred 10. píkmi z Nových Zámkov, 15 bodový, takže uvidíme, aká bude realita, ale momentálne to vyzerá tak, že pre Košice a Nové Zámky je to posledné stretnutie v sezóne 2019-2020. No a rozhodcovia dlho špekulujú a dlho aj špekulovali, aký bude formát ďalšieho priebehu hry a vyzerá to tak, že bude to 5 proti 4. Rozdielový trest by mal byť pre ani neviem koho, na trestnej lavici Nových Zámkov sedí Obdržálek a Hatala. Čas
Každopádne vyzerá to tak, že teda rozdielový trest pre obdržálka. A šanca využiť pre silovú hru aj pre HC Košice. V tejto drobnej, respektíve aj trošku väčšej pauze, teda opäť hráme. Hašťákovi sa puk zastavil a Kolhufek už ho poslal do útočného pásma vtedy, keď Hašťák bol vo vnútri, takže prerušená hra po 25 sekundách, hadzovanie opäť v strednom pásme. No a uvidíme, aká bude teda presilová hra Košíc. Košičania hrajú aj o to, že dnes, pokiaľ by zvíťazili, tak mohli by po základnej časti byť najúspešnejším tímom na domácich kolziskách. V tejto tabuľke strácajú 2 body na aktuálneho lídra z Popradu. Ale momentálne im k tomu chýba nejaký ten gól, keďže zatiaľ sú bez zuby, čo sa týka gólovej potencie. Teraz už vyzerá hra Košíc usadená v útočnom pásme a perfektná nahrávka, ktorou Marcel Hašťák bol obslúžený od Pavla Kľúvka a Košičania vyrovnávajú 1-1. Steel Arena buráca na využitú presilovú hru Nových Zámkov v podobe Marcela Holoviča. Marcel Hašťák odpovedá najlepším možným spôsobom. Hašťák teraz počkal na pohyb Kristiána Pavlasa a poslal to za jeho chrbát. No a Hašťák si pripisuje 33. úspešný zásah v tejto sezóne. A hra sa začína opäť akoby od znova. 25 minút a 45 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby je teda skore vyrovnané. Ešte nedorozumenia v tom, ako majú byť hráči vypustení z trestnej lavice. A aj Eliáš a aj Hatala už sú von, ostali na nej už len Skokana obdržálek. Tí si svoje horúce hlavy ešte trošku budú musieť skladiť. Košičania pokračujú v útočnej aktivite, Koch nahadzuje, ale dobre zastavil ten pokus Magovac, Holovič. Koch nebol prvý pri puku, aj keď sa zdalo, že by to tak mohlo byť. A teraz bojuje proti Patrikovi Rogoňovi. Víťazne nakoniec David Ružička z tohto súboja a Košičania môžu ísť opäť dopredu. Ten pás, ktorý sa rysoval na Bortňáka, vyzeral dobre, ale dobre ho zastavila obrana Nových Zámkov. A Košická Steel Arena si pýta ešte jeden presný zásah svojich miláčikov. Kľúfek nezachytil ten puk a toto bude zakázané uvoľnenie. Tak Košičania boli teraz v držaní puku a táto rozohrávka a toto založenie útoku mohlo byť aj pokojnejšie. To je Samuel Lebrek, hráč, ktorý nedávno prišiel posilniť rady Nových Zámkov. Lebrek v tejto sezóne pôsobil za Koronu Brašov. Tam nazbieral v 16 zápasoch 12 bodov a v lani bol najlepším strelcom spomedzi obrancov vo francúzskej Ligue Manus. S 11 presnými zásahmi získal tento primát. Tomu pridal ešte aj 12 asistencií, no a pomohol Gabu. A teraz prišiel na pomoc aj novozámockým Bíkom. Košičania stále neprestriedali a tak niektorí hráči tam sú ešte, ako napríklad Kľúfek, kdežto z tretej formácie, kdežto už je tam aj Milý a je Eliáš. Tí teraz bojujú v rohu Kľziska. Ale puk dobre zašliapnutý. Košičania prichádzajú
niekoľko síl, hlavne tí pri Mantinelli, napríklad taký Mili sa teraz môže celkom pohodlne vydýchať. Klhufek môže vyviesť ten puk. Snaží sa zaútočiť. Chcel hodiť ten puk na stred medzi kruhy, odkiaľ by mohol zakončiť, ale zakončenie sa nekonalo. Hokejky hráčov Nových Zámkov mu to znemožnili a momentálne už prestriedali aj jeden, aj druhý tím. Hrabáš takto pretečoval do útočného pásma, Košťania tam poslali svoju elitnú jednotku. Hrabáš nedostal Košťanov do útočného pásma. Nové Zámky sú tam po formácii s Braňom Fábrim, Jurajom Juríkom a Martinom Andrisikom. Perfektná nahrávka od Michala Chovana. Branislav Rapáč posiela Košice do vedenia. 2-1, Košičania vyhrávajú po prvýkrát v tomto stretnutí. A Braňo Rapáč zaznamenáva svoj 14. gól v tejto sezóne, ale perfektná bola aj tá nahrávka od Michala Chovana, ktorá prišla od ľavého mantinelu. Michal Chovan naozaj je hráč, ktorý je aktuálne v perfektnej forme a február v Tipsport lige mu naozaj chutí. 3 zápasy, 4 góly, 5 asistencií, pridáva 6, teda v 4 zápasoch 10 bodov, naozaj perfektná bilancia Michala Chovana. A veľmi pekný gól Braňa Rapáča, Košičania vyhrávajú 2-1. Chován našiel presne čepel hokejky Branislava Rapáča. Juraj Jurík ho nestihol dobeh čekovať. A Košičania, ako som spomínal, poprvýkrát v zápase vo vedení. A ďalšia ofenzívna aktivita Košic. Bortňák, ale so Súkeľom teraz neboli na modrej čiare zohratí a synchróny. A zastavili ich offside. Takže prosby Steel Areny boli vypočuté, Košičania dali ešte jeden a vedú proti svojmu súperovi. Novozámčania nehrali zle a ešte aj po tom strelenom gole držali Košičanov na dištanc, ale tá presilovka prišla Košiciam vhod a tak ako jemne posadila na koňa, nazvime to Nové Zámky, tak aj tá presilovka Košická povzbudila domáci tým a ten sietil 2 góly. Ružička bude prvý pri puku. Svojou prihrávkou sa snažil nájsť Paršina, ten je v sprinterskom súboji s Trtinom a nakoniec hybridný icing povolil utočiť Košičanom Ružička. Toto strela Bortňáka nebola najpodarenejšia, Paršin pekne sa vyhol Trtinovi. Paršin, Sukel posielal dobrú strelu na teč, Bortňák tam prepadol cez Pavlasa, ale bolo to určite neumyselné. No a Košičania teraz mali tiež celkom sľubnú pozíciu, Sukel to dobre hádzal pred bránu, Bortňák svojimi centimetrami tam určite mal čo povedať. To je Andrej Hatala, hráč, ktorý pôsobil v mládežníckych slovenských výberoch, či už na majstrovstvách sveta do 18 rokov v roku 2015, alebo aj na 20-kách sa zúčastnil v roku 2017. V oboch prípadoch nastúpil do 5 stretnutí, v tom prvom bez bodu a na 20-kách si pripísal jeden bodík, Chovan. Chovan manevruje s pukom, počkal si, kým sa odtiahne od superových hráčov a prihral Repemu, ktorý tvrdo vypálil na Pavlasa. Ten dobre zasiahol. Haščák snažil sa nájsť Chovana. Prvá košická formácia v posledných zápasoch vo formáte Chovan, Haščák, Rapáč funguje naozaj veľmi dobre. A hlavne ona sa stará o prítok gólov do superových brán. Haščák, Pavlín. Puk odskočil Chovanovi z čepele hokejky. Teraz pri puku Novozámčania, ale nie na dlho. Dobre zapracoval Marcel Haščák, Juri Repe. Chovan. Košťania zvierajú svojho súpera.
Chován pekne sa prekľučkoval a toto už bude vylúčenie. Bolo tam niekoľko háčikov, sekier, Hatala to presne reklamuje, ale až jeho zákrok je odmenený dvoma trestnými minútami a Košice si tak niečo vyše minútu pred koncom druhej časti hry zahrajú ďalšiu presilovú hru. Boli tam naozaj diskutabilné zákroky, či už ten Repeho, kedy aj jeho hokejka aj so superovým hráčom sa ocitla na ľade. Ale tento Hatalo už bol naozaj jednoznačný a hlavne Chovan už sa dostával do veľmi, veľmi nebezpečnej pozície. Zakončenie z takejto blízkosti, respektíve z takejto vzdialenosti by mohlo byť nebezpečné. A Andrej Hatala zrejme dostáva aj osobný trest za tie zbytočné pokriky po rozhodcovi a dvojminútový trest sa zrejme odsedí Richard Ondrušek. Košťania vyhrali boli, ale boli vyhnaní zo svojho útočného pásma. Rúžička, Bortňák, rýchlosť naberá Denis Paršin. Paršin s číslom 27, teda číslo, ktoré vo vlaňajšej sezóne nosila legenda košického klubu Ladislav Naď. Paršin. Sukeľ. Paršin so Sukeľom si vymenili puky, teraz Rúžička a opäť Paršin. Sukeľ v dobrej pozícii. Milý to už pretaktizoval a prekombinoval. Rozhodca upozorňuje Bortňáka a Milý vypálil, ale Pavla si to veľmi dobre pokryl. Košičania si celkom šikovne posúvali ten puk počas tejto presilovej hry, ale nakoniec toho gól nebol. Paršin tam robil dobrú robotu, snažil sa vylákať superovho hráča z toho štvorca, ktorý bránil tú oslabovú hru. To sa aj podarilo, ten protihráč sa odtiahol od Cúkeľa a ten mal teda dostatok priestoru. Ale zatiaľ ďalšia košická presilovka využitá nie je, dokonca 8 sekúnd a dopredu dokonca idú Novozámčania. Zastavuje ich ale offside a je tam ďalšia šarvátka za bránou HC Košice. Pavlin s Rapačom tam majú v parade Braňa Pavúka, ale bývalý hráč HC Košice zrejme nejaví záujem o to, aby sa bil. Hoci ani Rapač, ani Pavlin neboli jeho spoluhráčmi, ale onedlho 25-ročný zadák odohral za HC Košice 75 stretnutí a v sezóne 2014-2015 oslavoval s košickým tímom aj majstrovský titul. Dnes je to Pavúkov, povedzme mierne jubilejný zápas 155 v rámci Tipsport ligy. Dresoch Nových Zámkov, Košíc, Trenčína, výberu do 20 rokov. No a ešte bude toto zakázané uvoľnenie? Zrejme už nie. A tak sa po druhej tretine môžeme lúčiť hlásením toho, že sme videli 3 góly, dvakrát sa tešili Košičania zásluhou Marcela Haščáka a Branislava Rapáča, ale ešte predtým v presilovej hre Jetil gól za HC Nové Zámky Petr Obdržálek pri presilovej hre. S týmto hlásením teda po 18 minútach uvidíme tretiu časť tohto zatiaľ zamotaného zápasu. Po dvoch tretinách Košice Nové Zámky 2-1.
páni, vítajte späť v Steel Arene, kde čakáme na povedzme posledných 20 minút základnej časti Tip Sport Ligy v sezóne 2019-2020. Samozrejme, pokračujeme potom ešte 10 zápasmi v nadstavbe, ale tam už sa stretnú najlepší s najlepšími a v skupine porazených ešte súboj o zvyšné dve postupové miesta do play-off. Poďme si povedať, že hrá sa tretia tretina už aj v Miškolci, tam je skorej 1-1. V Trenčine pod Tatranci vedú 3-1 proti domácej Dukle. Slovan deklasuje na svojom ľade Liptovský Mikuláš 7-0. Michalovce prehrávajú doma so Zvolenom 1-3. No a Detva, Banská Bystrica, 13 minút pred koncom, je skóre vyrovnané 1-1. No a vráťme sa teraz zvukom aj obrazom späť do Steel Arény, kde je 19 minút pred koncom, teda tretej tretiny, skóre 2-1 v prospech domácich oceliarov. No a Košičania začínajú túto tretinu v presilovej hre. Rapač sa snažil nájsť prihrávku Marcela Haščáka, to sa nepodarilo. Chovan musel zacúvať do stredného pásma a Košičania budú získavať pásmo. Takto Chovan opäť perfektne našliapol do pásma. Rapač ešte zakončoval. Pavlas pozorný. A ešte strela dorážky pred bránou má. Marcel Haščák to dáva ešte na kľúvka. Christian Pavlas už bol mimo brány, ale Košičania nedostali puk za bránkovú čiaru. A perfektná prihrávka pred bránu. Toto Košičania dnes skúšajú poza brány nájsť niekoho v predbránkovom priestore. Nie stále sa to podarí. Skúšal to tak aj mladý Fajt, teraz Haščák, ale skore po tejto preslovej hre HC Košice ostáva stále v platnosti 2-1. Pre Košice to môže byť samozrejme určite pozitívny vplyv, keďže začali túto tretinu náporom a určite tretí gól by bol pomerne ukľudňujúci a tak to je všetko ešte otvorené, Nové Zámky majú určite o čo hrať a určite sa budú snažiť ešte svojho súpera potrápiť a prinavrátiť si možno aj vedenie z polovice druhej tretiny. Ondrušek takto. Ale v strednom pásme opäť preberajú puk Košičania. Koch dostával to do jazdy, ale mal to veľmi komplikované proti trojici hráčov bielo-zelenom. Lebrek, Rogoň. Dobre zblokovaný Ružičkom a Rogoň napokon z toho bloku vyťažil maximum. Ružičkovi ten puk ostal stať medzi nohami a Rogoň takto vyrovnáva skóre tohto stretnutia 2-2. To bola perfektná strela do šibenice a ľavý vinkel Škorvánkovej brány je teraz vymetený a Novozámčania pomerne rýchlo nadviazali na moje slova a skóre opäť zrovnané. Patrik Rogoň dáva 7. gól v tejto sezóne a zaznamenáva 15. bod. Odchovanec žilinského hokeja. Ružička to perfektne zblokoval, ale ostal dezorientovaný. Koch sa tam nechcel primotať a spôsobiť nejakú neprehľadnú situáciu. Tá ale nastala aj napriek tomu a Rogoň si pekne ten puk našiel, poslal smer brána a vyrovnáva. 2-2. Zápas teda stále má náboj a stále je o čo hrať. Klúfek, milý, Klúfek. Magovac zblokoval, Klúfek. Vracia smer puku opäť do útočného pásma HC Košice. Fabri teraz útočí. Obdržalek takto, ale pred bránou HC operovali iba domáci hráči. Pavlin takto na Čížeka. Pardon, bol to Zeleniak. Klhúfek naberá rýchlosť, spolu s ním je tam Milý. Klhúfkovi sa ten puk trošku zastavil, Pavlin. Pavlin odkrúžil bránu, snažil sa prihrať Jurimu Repemu, svojmu
reprezentačnému kolegovi, ale to sa nepodarilo. Tepa aj Pavlin si zahrali olympijskú predkvalifikáciu v slovinskom národnom drese, boli úspešní a Slovincov poslali do tej finálnej fáze. A tam sa pobijú o olympijskú miestenku, bolo by to po tretí krát, čo by za sebou, čo by sa Slovinci zúčastnili olympijských hier. Rogoň, Lebrek. Lebrek dobre dobekčekovaný Marcelom Haščákom. Chovan smeruje do útočného pásma, spolu s ním aj Rapáč. Rapáč sa tlačí pred bránu. Nakoniec si to rozmyslel, snažil sa zakončiť spoza brány. Bránu Rapáč dáva druhý gól. Je to 3-2 pre HC Košice. Perfektná robota Branislava Rapáča. Odchovanec pískonoveckého hokeja. Obkružnú bránu urobil ako keby taký pohyb smerom do bránkoviska. Nakoniec ešte si to rozmyslel. Obkružnú bránu a spoza brány prekonáva Christiana Pavlasa. Vyrovnané skore sme mali veľmi krátku dobu. Košičania opäť vedú. 3-2. Braňo Rapáč teraz naozaj uskutočnil peknú individuálnu akciu a Michal Chovan si pripisuje ďalšiu asistenciu. Takže len potvrdzuje tie moje slova o výbornom februári. Rapáč takto krásne obkružil bránu. Pavlas už nemal príležitosť, aby zacúval, hodil sa do brány, ale to nezabránilo Rapáčovi v tom, aby skóroval a opäť poslal Košice do vedenia. Keď dohraný Pavúkom. Lebrek. Pardon, bol to Bajtek. Kochovi teraz puk, preskočil hokejku. Súker a Bajtek získava útočné pásmo pre Nové Zámky, Rogoň. A pekná prihrávka od Deuliaka pred bránu. Tam Bajtek operoval, ale Košičania znemožnili zakončenie Novozámčanom. Dobre teraz odohratý súboj od Patrika Rogoňa, ten na dnes veľmi dobré stretnutie. Sukel, Koch, vystrelil, ale nepresne. A tak vyháňa svoj tým z útočného pásma. Zeleniak takto, ale dobre zapracoval Števuliak. Ten okamžite odchádza striedať a Nové Zámky hazujú nové sily. Na ľadovú plochu, fight pekne našiel teraz. Myslím, že Klhúfka. Klhúfek pekne vymanévroval z tejto akcie a bude sa vylučovať. Klhúfek bol seknutý a Nové Zámky budú hrať opäť v oslabení. Klhúfek. Ale teraz má tam pardon, Zeleniak. Voľný priestor, ešte prišiel teď od Milého. Haščák naskočil ako extra attacker, ale táto prihrávka nebola presná. Košičania musia zacúvať a opäť získavať útočné pásmo. Haščák napadaný Juríkom. Haščák, Čížek. Marcel Haščák strieli do útočného pásma, spolu s ním tam je aj Chovan. Rapáč, Rapáč je otvorený na strelu, dobre ho zblokoval Petr Obdržálek. Košičania pokračujú v hre 6 proti 5. Haščák, Pavlin, puk si pýta Chovan, ale dostáva ho opäť Haščák. Rapáč, raz Haščák hľadá Chovana, ale ten nebol otvorený na strelu a tak zvolili iba nahrávku na Rapáča, Haščák. Poslal to na Klhúfka, ten je ešte úplne voľný. Pri ľavej žrtke Christiana Pavlasa posiela Košičanov do dvojgólového vedenia. Poprvýkrát Košice v dvojgólovom vedení v dnešnom zápase. Skore 4-2, Haščák perfektne našiel Klhúfka pri ľavej žrtke Pavlasovej brány a Klhúfek zvyšuje na 4-2. No až trestu hodne príliš veľa času dostal Klhúfek na to zakončenie. Tu Haščákovú prihrávku ešte netrafil tak, ako si predstavoval. No ale ešte ten puk stiahol od zadného mantinelu. Prebral a aj dvihol nad Pavlasov betón. Toto bolo veľmi, ale veľmi zlé zahráté od obrancov Nových Zámkov. Vidíme tam Jurík, myslím, že Fábri aj Fereta úplne akoby stratili chuť hrať. A iba sledovali, ako Klhúfek skóruje do brány už bezmocného Christiana Pavlasa. No a 14 minút a 10 sekúnd pred treťou sirénou Košičania už v dvojgólovom odskoku.
Kufek tam mal niekoľko šikovných ťahov dnes už a až tento ušiel aj tu na dvakrát. Ale odvážne mu šťastie praje. No a Zlínsky odchovanec si pripisuje jubilejný 10. kol v rámci Tipsport ligy v sezóne 2019-2020. A určite tento gól by Košťanom už mohol priniesť takú istotu na hokejky, pretože Zámky samozrejme dýchali Košťanom na krk a dosť odvážne im desekundovali a boli aj sú veľmi zdatným súperom. A určite víci z Ju Slovenska ešte nepovedali posledné slovo, opäť veľmi aktívny Rogoň, výborná strela, ale pripravený aj Škorvánek. Patrik Rogoň veľmi aktívny dnes na ľavom krídle, dostáva tam, povedal by som až príliš veľa priestoru od bekov HC Košice. Hain, takto obratý Kochom a Samuel Hain poputuje na trestnú lavicu. Topolčiansky odchovanec si pomohol hákovaním a už ktorý dnes nastúpil ako 7. bek, teda bude robiť spoločnosť Andrejovi Hatalovi na trestnej lavici. A pokiaľ Košičania neskorujú, tak 2 minúty budú sedieť na lavici hanby títo dvaja beci Nových Zámkov. Koch výborne vystúpil proti Hajnovi a tu bol úplne jasný háčik a ten neužil pozornosti hlavných rozhodcov a Samuel Hain teda putoval na trestnú lavicu. Podobne ako sme spomínali už pri Hatalovi, tak aj Samuel Hain je účastník majstrovstiev sveta do 20 rokov a bol práve spoluhráčom Hatalu v roku 2017. V 5 zápasoch ostal Hain bez bodu. No a dnes hrá Hain podobne jubilejný zápas číslo 110. V 110 stretnutiach, teda Hain zatiaľ s 10 bodmi v rámci Tipsport ligy. No a Košičania hrajú ďalšiu presilovú hru a uvidíme, ako s ňou naložia. Tuto center išiel od Kolúbka a teraz môžu Novozámčania zaútočiť pri vlastnej oslabovke Bajtek. Vyskúšal, ako rýchlo dokáže Stanislav Škorvánek sklepnúť svoje betóny. Ale nebola to bohvie ako náročná previerka, Škorvánek nej obstál a a má nakročené k štvrtému víťazstvu v tejto sezóne. Magovac. Takto vyhadzuje, Košičania už prišli o viac ako 40 sekúnd do svojej presilovej hry. Začali ju pomerne chladne a neaktívne. Nové Zámky dobre bránia stredné pásmo. Chovaná teraz hladko prenikol do útočného pásma. Rapáč. Pavúk napáda hráčov Košic pri Mantinelli, ale Bráňo Rapáč držaní puku, Chovan. Mikel Hufek snažil sa nájsť Haščáka prekvapivou prihrávkou popred bránkovisko, ale nebola dostatočne prudká táto prihrávka, tak Novozámčania sa môžu oslobodiť a prestriedať svoju bráňacú sa štvoricu. Rapáč. Na zadnom Mantinelli budú prví hráči Nových Zámkov, konkrétne Samuel Fereta a teraz Rogoň môže s Andrisíkom zautočiť, podporuje ich aj Trtina a Andrisík to poslal z jednej. Ale myslím, že Dávidsko tam to tam dobre zblokoval a tak brankár Škorvánek nemusel ani zasahovať. Skokan si musí dávať pozor, je tam pekne kľúci Rogoň, ale už Košičania v útočnom pásme. Paršin sa snažil to v neho obskočiť súperovho hráča, to sa nepodarilo, teraz Sukeľ cez Feretu takto sa snažil zasunúť puk pomedzi betóny spoza brány Christianovi Pavlasovi, ale Pavlas pripravený. A odchovanec
bratislavského Slovana si v rámci Team Sport Ligy už pripísal do kopy 32 stretnutí, 7 zápasov v drese ešte vtedajšieho extraligistu z Martina a momentálne dnes stojí 26. krát v bráne Nových Zámkov. Zeleniak spoločne s Bortňákom tam zvádzali súboje o puk, ale to sa nepodarilo. Nové Zámky sú v držaní, konkrétne Petr Okržálek. Jurík tam dohráva Zeleniáka. Kapitán Nových Zámkov, ale nebol úspešný, Juraj Milý. Nádzuje na zadný mantinel. Pavlas sa snažil rozhrať Fábrimu. Kluhúfek. Lebrek napáda Kluhúfka, ale ten takouto zadovkou našiel Milého. Všania stiahli hru na tri formácie. Kluhúfek dával šikovne pred bránu, ale tam nebol nikto. Ako som opakoval, dnes Košičania majú takúto snahu dávať to spoza brány a nájsť niektorého zo svojich spoluhráčov. Táto taktika Petra Dreisaitla, ale zatiaľ nebola až taká úspešná. Andrisík podporovaný Mikulom. Dobrý blok od Pavlina. Mikula. Andrisík je opäť prvý prípuk. Našiel voľného drtinu a respektíve nenašiel. Pardon, bol to Richard Ondrušek. Ondrušek nezakončil a tak sa teraz znovu Zámčania musia brániť. Pozor, Silkel ešte chcel to šperkovať a hľadal Kocha. Ten mal ale kuchu ďalej ako Novozámčania, tak Košičania musia opäť získavať pásmo. Sukeľ. Parši na druhej strane, prebral si puk. A po bloku Mareka Drtinu sa ten ocitol na ochranej sieti. Marek Drtina, šampión Českej extraligy zo sezóny 2011-2012. V drese Pardubíc. Nastupuje teraz v drese Nových Zámkov. Ako hráč Pardubic vtedy porazil svojho spoluhráča Radima Hrušku, teda aktuálneho spoluhráča Radima Hrušku v danom ročníku, keď sa Pardubice stali šampiónom, tak porazili vo finále Vítkovice, za ktoré vtedy obliekal dres Radim Hruška, ale bráňu Rapáč zaznamenáva dnes hat-trick, tretí gól Rapáča, tak v nedeľu sme videli hat-trick Michala Chovana, dnes tretí gól bráňa Rapáča. Perfektná nahrávka Michala Chovana z pozabrány. A je to 5-2. A priletela aj nejaká žltovka na ľad, neviem, ale či to nebolo na toto striedačky HC Košice. Perfektná prihrávka. Tak ako som spomínal, že Košičanom to niekoľkokrát z tej pozabrány nevyšlo, tak teraz to už bola perfektná akcia. Chovan presne našiel Branislava Rapáča a ten dáva gól číslo 3 v dnešnom stretnutí. Rapáč 16 gólov v aktuálnom ročníku Tipsport Ligy. Naozaj celkom slušné číslo a dorovnáva tak 16-gólového Davida Skokana. A momentálne teda sa delia o druhé miesto internej streleckej tabuľke HC Košice. No a Košičania menej ako 10 minút pred koncom tretej tretiny už vedú trojgólovým rozdielom 5-2. A pokiaľ Nové Zámky držali s Košičanmi krok prvé dve tretiny, tak teraz už začínajú strácať dých a Košičania preberajú zápas do svojej réžie. Uvidíme to dačí. A perfektná prihrávka, opäť Bortňák zvyšuje na 6-2. Tak toto boli dve pomerne zlepené góly. Myslím, že Kluhúfek takisto dnes veľmi aktívny. Našiel pred bránou Dalibora Bortňáka. A finalista z posledných 4 sezón, Dalibor Bortňák, zvyšuje dnešné skóre už na 6-2. Košičania odskakujú na rozdiel 4 gólov. A po veľmi peknej súhre Kluhúfek-Bortňák padá ďalší gól. A opäť vyšla taká podobná situácia, keď Kluhúfek okamžite smer brána dával ten púk a Bortňák
To už zasúval pomedzi betóny Christiana Pavlasa. Ten to tam otvoril. Ale môžeme si povedať, že pokiaľ sme vraveli, že Košťania neboli dôrazní pred bránou v prvej tretine, neboli priamočiari, nedávali tie puky smer brána, tak zmenilo sa to úplne, ale úplne diametrálne a teraz košická aktivita Slávy. Úspech Košičania, vedú 6-2. Trošku si už aj trúfam povedať, že o osude tohto stretnutia je rozhodnuté a zrejme aj trenér Dreisaitl cíti, že teraz je správny čas určite dať dôveru svojim mladíkom a po dlhšej dobe naskakujú na ľad aj Eliáš, Naďa, Fajt. A v rámci zmeny nejakej v týme Nových Zámkov si môžeme povedať, že z brány odišiel Christian Pavlás a nahradil ho náhradný brankár Patrik Nechvátal, ktorý ešte šikovná strela Andrušeka, ale minulá bránu. Novozámčania po oddychovom čase teraz snažia ešte trošku dorovnať krok Košičanom. Patrik Nechvátal túto sezónu pôsobí už v treťom týme, začali ju vo francúzskom Nice, potom pokračoval HK Poprad a jeho aktuálnym pôsobiskom sú Nové Zámky po povedzme takom trejde medzi Novými Zámkami a Popradom, kedy do Nových Zámkov smeroval práve Nechvátal a pod Tatry si to namieril Matej Kristín. Výborný backcheck skokaná, ten ešte sa snaží pred bránom dostať puk do bránu. Teda chrbát Patrika Nechvátala, aj sa mu to darí a vyzerá to tak, že Roman Fajt si otvára strelecký účet v rámci Tips for League. Fajtov gól by mal byť 7. košickým gólom dnes, ale počkajme si ešte na overenie, či to teda naozaj bol Roman Fajt, pre ktorého by to v 11. zápase bol prvý gól medzi mužmi. Určite pre mladého Košťana by to bola obrovská sprúha a dodanie síl. Naozaj mladí, ktorý ešte len vo júli oslaví 18. narodeniny a veľký talent, nielen košického, ale slovenského hokeja. Teraz ťažil z výbornej práce Davida Skokana a Nechvátal to presne na čepel, posunul Romanovi Fajtovi a ten posúva Košičanov do 5-gólového vedenia a Nové Zámky sú zrele na úterák. Ani oddychový čas nepomohol Zámčanom a tretia tretina je úplne, ale úplne v režii HC Košice. A uvidíme ešte aj ďalšiu presilovú hru Košic po podrazení. Si pôjde na trestnú lavicu oddychnúť asi Andrej Hatala, je to tak. Fablovaným hráčom Jakub Sukeľ. A Košická Stylarena si užíva poslednú tretinu, 7-2. Nové Zámky naozaj dnes prvých 40 minút pôsobili veľmi, veľmi sympatickým dojmom, aj keď takisto nebol to nejaký kulahodiaci hokej, ale boli slušným súperom pre HC Košice, ale v poslednej tretine vidíme kanonádu Košičanov a hostujúci brankári si musia prípadať ako pri Verdune. To ostreľovanie je enormné a Košičania ničia svojho súpera. Paršin, Sukeľ, Ružička, David Ružička. Paršin. Snažili sa to teraz Košičania rozhodiť. Ružička ešte pásmo zachránil. Opäť Denis Paršin. Sukeľ bol otvorený na strelu, ale už stratil pásmo. Pekne to teraz opäť skokal. Myslel na Paršina. Zakončenie nebolo ideálne. Sukeľ. Juraj Milý. Pekne okamžite na Paršina, ten ale netrafil puk. No toto bola už opäť veľmi nebezpečná situácia. Teraz ale Petr Obdržálek. Z ľavého krídla si nakorčuľoval, ale už premrhal ten správny čas na zakončenie a na prekonanie teda Stanislava Škorvanka. Môžeme si podvedať, že Obdržálek a Dávid Ružička boli spoluhráčmi v rámci sezóny 2012-2013. Hrali za
materský tím Dávida Ružičku za Rytířov z Kladna. A treba povedať, že to bola tedy vtedy veľmi zaujímavá ekipa v Kladne, okrem aj terajšieho kapitána Jaromíra Jagra, tam pôsobil aj Tomáš Plekanec, alebo napríklad Marek Židlický a Jiří Tlustý, takže zúčne mená českého hokeja. A pri nich teda aj Ružička a obdržálek. Výborný teraz defenzívny zákrok Pavlina na modrej čiare. Znemožnil tomu, aby Bajtek išiel do útoku. Košičania v tejto preslovej hre neboli až nejaký extrémne nebezpečný, hoci Paršin tam naozaj už bol v dobrej pozícii. Ale hrajú to, čo potrebujú. Naozaj teraz sa ale bola tam mierna šanca na takýto break. Nedieje sa. Ale naozaj Košičania majú nadhraté. 7-2 je aktuálne skóre a už teraz sa sily zberajú ťažko aj pre Nové Zámky. A uvidíme, či ešte budú chcieť Košičania nejak zakúriť. Nechvatalový Roman Fajt, ten je pri chuti. Eliáš, Zeleňák, ešte ho tam istil zádu Čížek, Dalibor Bortňák. Je tam s Eliášom a Fajtom. Eliáš krásne našiel Fajta, ten si prikopol púk a vyskúšal Nechvátala, teraz výborná mladícka spolupráca. Neslávilo to však želaný úspech. A Košičania opäť v ďalšej veľmi, veľmi, veľmi dobrej príležitosti. Fajt ešte tam mal nejakú dohru s Lebrekom. A Juraj Jurik po očku sleduje časa skore tohto stretnutia, takisto aj Braňo Fábry, kapitána, asistent kapitána. Už toho majú tiež zrejme dnes dosť. A ich oduševnený výkon v prvých 40 minútach nakoniec na Košice stačiť nebude. V tretej tretine je na lade len jeden tým. Koch. Po mantineli takto nechvátal. Priťukol Drtinovi. Drtina ale zahnal teraz Fábrio, pripukuje Sukeľ. Na puk už čakal Paršin, ale ten nemal dostatočnú razanciu a nedošiel až k nemu. A Steel Arena sa baví teraz už hokejom. Samozrejme pri 5-gólovom náskoku Steel Arenou sa väzú aj mexické vlny. A Košičania tak môžu už 4 minúty pred koncom oslavovať. Naozaj, toto je zápas, kde môžeme povedať, že Košice boli zrejme posledný krát v role takéhoto superfavorita, pretože naozaj v tej nadstavbe tých prvých 6 tímov je extrémne vyrovnaných a aj keď treba uznať kvalitu aj zvyšných tímov a napríklad aj Nových Zámkov, tak dnes Košice boli top favorit, aj keď nastúpili s trojicou mladíkov a zaslúžene určite dnes zvíťazia a uvidíme teda, čo nám prinesie súboj o prvé miesto po základnej, respektíve po tej nadstavbe. A kto bude mať najvýhodnejšiu pozíciu pred blížiacim sa play-off. Chuan teraz iba pretečoval ten puk. Padal tam dobrý pas na ňo, ale Chovan odchádza striedať. Za stavu 7-2 už to až tako Šičanov mrzieť nemusí. A valiace sa mexické vlny si užívajú už aj drobné nepresnosti košických hráčov. Puk, ktorý smeroval pred bránu, Bajteka nenašiel a ešte uvidíme jeden trest a na trestnú lavicu už mierí Juri Repe. Vyzeralo to, že rozhodcovia ukazovali napadnutie. A tak Nové Zámky 2 minúty a 53 sekúnd pred koncom. Už si dovolím povedať, že celého dnešného zápasu dnes si zahrajú presilovú hru. A tu ešte v debate pred presilovou hrou Juraj Jurík a Braňo Fábry. Braňo Fábry, veľký bývalý talent slovenského hokeja v sezóne, respektíve v roku 2003. Bol zo 65. miesta draftovaný tímom Buffalo Sabres po výbornom šampionáte do 18 rokov v roku 2003, kde v jedných zápasoch zaznamenal 3 góly a 2 asistencie a
veľkou mierou dopomohol k strieborným medailám slovenskej 18-ky na tomto turnaji. Produktívnejší ako Fábri bol vtedy už len Štefan Ružička. Trtina. Koch. A takéto vyhodenie ešte musel aj Nechvatal vyraziť do rohu Kolziska. Trtina na obdržálka, ten hľadá Feretu, ale táto prihrávka bola veľmi nepresná. Fereta ale ešte získal ten puk, ale iba na chvíľu Suker spoločne so Zeleniakom ho už dostanú zo svojho obraného pásma, tak sa opäť snaženie Novozámčanov začína spoza brány Patrika Nechvátala. Fereta, obdržálek. Teraz sa už Korvanek vybral za bránu, ale ten puk zblokoval Čiarovi rozhodca. Hatala bojuje so Zeleniakom, ale ten boj napokon v spolupráci s svojimi spoluhráčmi vyhral Lebrek. Bol otvorený na strelu a aj ju vyslal na brankára Škorvánka. Ten mal ale trajektóriu strely úplne jasnú, všetko videl a jeho pôtová lapačka zastavila pokus najnovšej akvizície Nových Zámkov a tak ani táto možnosť pri presilovej hre nebola využitá. Hajtek si neporadil na pulistu húškom a toto zlé vyhodenie ale znamená, že Nové Zámky ešte udržia pásmo. Hatala, Lebrek. Našiel veľmi dobre Števuliak, ale perfektný blok od Patrika Kocha. Veľmi dobrý obranný zákrok košického asistenta, kapitána, účastníka majstrovstiev sveta v Košiciach a v Bratislave v roku 2019. Koch na tomto šampionáte v 7 zápasoch, 2 asistencie. Atala. Magovac. Magovac súva až za bránu Patrika Nechvátala. Takto presilka Nových Zámkov určite vyzerať nemala. A 40 sekúnd pred koncom ešte jedno snaženie pred ňou od košického rodáka Mikulu. Pekne našiel Bajteka, ale opäť výborný teď. Václav Čížek tam dobre vystúpil proti tejto strele. Mikula. Prisík, ale opäť dobre odstavený. Teraz Jurajom Eliášom pred bránou ešte číhal Mikula, ale kuk sa k nemu nedostal. Nať. Nahadzuje na zadný mantinel. Eliáš. Snažil sa to tiež dávať okamžite smer pred bránkový priestor, kde bol Juraj Milý. A teraz Milý hľadal Eliáša. Škoda, že Nať nebol na pravom krídle, ale za bránou. A 4 sekundy pred koncom už domáci diváci aplaudujú svojim miláčikom v poslednom zápase základnej časti. Záverečná siréna oznamuje koniec dnešného zápasu 52. kola medzi HC Košice a HC Nové Zámky. Môžeme si povedať, že toto stretnutie skončilo relatívne drvivým víťazstvom domácich a Košičania teda vyhrávajú 7-2. Skóre otvoril v 29. minúte Marcel Holovič v presilovej hre, ale následne taktiež v presilovke vyrovnával Marcel Haščák na 1-1. Na 2-1 skóroval Braňo Rapáč. Nové Zámky ale ešte zápas nezdali a v 42. minúte vyrovnal Patrik Rogoň. V 44. minúte na 3-2 poslal Košičanov už natrvalo do vedenia Branislav Rapáč. V 46. minúte Pavel Kulúfek 4-2, v 51. minúte skompletizoval dnešný hat-trick Branislav Rapáč. V 52. okamžite gól Dalibora Borňáka 6-2 a túto gólovú trojminútovku doklepol Roman Fajt a uzavrel skóre tohto stretnutia. Košičania porážajú dnes svojho supera 7-2 a lúčia sa veľmi vysokým víťazstvom so základnou časťou a už v nedeľu na svojom ľade začnú nad stavbou časti tvorlivý. To vtedy sa s vami lúčim a prajem ešte príjemný večer. Dovidenia, do počutia.